Ahojte, vítam vás pri sledovaní 5. časti Umelcovej cesty. 5. kapitola je hlavne o tom, akú daň platíme za to, ak si nastavujeme hranice toho, čo by sme mohli v živote dosiahnuť, ak my si stanovujeme nejaké limity. Táto kapitola bude aj o tom, koľko nás to v skutočnosti stojí, ak sa snažíme pred svetom alebo aj sami pred sebou vyzerať lepšie, ako v skutočnosti sme. Aké to je, keď sa možno aj nevedome nejako pretvarujeme alebo naplňame očakávania ostatných ľudí, prípadne si myslíme, že to sú naše vlastné priania, ale to tak nie je. No a tiež toto video bude venované tomu, čo to je v skutočnosti ten taký naozaj radikálny rast a čo to je, ak vlastne zmeníme nejaký spôsob nášho správania. Vlastne sa začnú diať veci, ktoré by sme si mohli v živote brať a plniť ich a tešiť sa zo života. Sami pred sebou si proste neveríme a my si myslíme, že dokážeme oveľa menej, než v skutočnosti dokážeme. My vôbec akože nemáme reálny úsudok o tom, aký je náš skutočný potenciál, pretože si neveríme. A prípadne nám neverí niekto iný a my veríme tomu blúdu od toho niekoho iného, pretože, jak som hovorila v prvej časti alebo v prvom videu, je ten človek pre nás autoritou alebo názor niekoho je pre nás dôležitejší ako naša vlastná intuícia. Toto je potrebné zo života čo najskôr odstrániť. Je to presne také odstraňovanie zlozvykov alebo, ako som hovorila zase v tom 4. videu, o tom, aké je to dôležité zbavovať sa veci, ktoré nám už neslúžia. A my sa máme zbavovať aj samozrejme nejakých predsudkov alebo presvedčení, ktoré naozaj s nami nerezonujú, už neslúžia nám. To sú proste naše strachy z minulosti alebo naše také nesprávne presvedčenia, ktoré sme pobrali od spoločnosti, ale už ich nepotrebujeme a tak sa s nimi môžeme rozlúčiť, aby v našom živote bolo miesto pre nové presvedčenia. Určite už každý z nás zažil v živote takú situáciu, že bol úplne nadšený z nejakej veci vo svojom živote alebo z nejakého svojho nápadu. No a mohli sme sa rozhodnúť, že teda akože povieme nejakým svojim priateľom o tom svojom nápade. A chceli sme počuť slova uznania alebo že povedia, wow, to bude úžasné, áno, chod do toho, je to skvelé, mega energia z toho ide, určite, nevyhýbaj sa tomu, začni konať. No a toto sme očakávali, ale ono to tak ako úplne nebolo, nestretli sme sa nejak s nadšením alebo s prijatím. A vždycky to tak je, že ak máme nejaký skvelý nápad, ktorý s nami úplne rezonuje a na prvý pohľad je aj nelogický alebo úplne, že sa zdá byť šialený, tak život nám do cesty pošle úplne toho najväčšieho skeptika, aký môže existovať. Úplne takého toho hundroša uhundraného, alebo toho negatívneho kamaráta, alebo hoci koho, kto proste bude spochybňovať to, že my máme kvality a schopnosti na to, aby sme ten cieľ, ktorý sme si vysnívali, aby sme ho dosiahli. A ono je dobré, že sa to stane, pretože ak my máme nejakú silu a intuitívne veríme tomu nášmu nápadu, začneme sa pred tým skeptikom alebo pred tým negatívnym človekom, začneme sa teda obraňovať a začneme v tom obraňovaní sa hľadať možnosti. Začneme teda hľadať možnosti, ako by sme mohli teda ten náš cieľ realizovať. A to je veľmi dôležitý moment. My častokrát akože k tomu ani nedôjde bez toho, aby ten skeptik nám prišiel do života. Lebo my keď akože teraz hľadáme nejaké racionálne, logické postupy, ako by sme mohli ten cieľ zrealizovať, my sa snažíme dávať také dôkazy, že to je realizovateľné. Tak vlastne vtedy ten svoj cieľ premieňame na nejaký plán. Že normálne to sú už akože postupy, ktoré by sme si inak možno nezvedomili a neuvedomili. Vždycky, keď nám príde takýto negatívny človek a skeptik do cesty, vždycky máme byť za ňo vďační, pretože vlastne on nás iba posunul k tomu, že sme sa zamysleli nad tým, ako ten svoj cieľ môžeme realizovať. Ak nás nezlomí toto stretnutie so skeptikom alebo s negatívnym človekom, ktorý nám začne vyvracať ten náš plán a cieľ, tak v podstate sme vyhrali. Už musíme iba ten cieľ začať realizovať podľa toho plánu, ktorý sme v podstate tomu skeptikovi predostreli.
lebo inak by k tomu naozaj nemuselo dôjsť. A to je presne také, keď niekto začne hľadať dôvody, pre ktoré niečo nemôže urobiť. Hej? Akože my nehľadajme dôvody, pre ktoré sa to nedá urobiť. Hľadajme proste východiska a riešenia, ako sa to dá urobiť. My ako ľudia máme rôzne zdroje sily. Medzi zdroje sily patrí napríklad fyzická sila, hej, fyzické telo, či sme zdraví, alebo či to naše telo funguje tak, ako má. Potom ďalší zdroj sily môže byť mentálna sila. To je rozum, vedomosti a všetko, čo sme sa napríklad naučili. Ďalší zdroj sily, tak to je naše duchovno. A to znamená, že my veríme v seba, vo svoje schopnosti, vo svoj talent a celkovo v našu dušu. No a ten posledný zdroj sily, on je taký externý, aj keď akože úplne sa nenachádza mimo nás, ale je našou súčasťou a to je taká tá vesmírna sila, alebo by sme to mohli nahradiť aj slovom Boh, hej, že veríme, že proste v našom živote nás niečo sprevádza a vedie, čo nám zase pomáha. Je to nejaká naša spiritualita. Tak predstavujeme si teda, že tieto zdroje sily sú také, ako keby sme mali stôl a ten stôl mal 4 nohy. No a každá z tých nôh je jeden taký naozaj fungujúci pilier, ktorý drží tú dosku rovno. Je to pilier, ktorý je vyrovnaný s tými ostatnými piliermi a žiaden není väčší, dlhší alebo nejaký silnejší. A každý ten pilier má nejakú funkciu a špecifické poslanie. No a náš život je teda obrazne tá doska stola. A stôl má jednu jedinú funkciu a to je to, že on je nejak ako vyrovnaný, hej, a my na neho môžeme klásť rôzne veci. A tak to je aj v živote, hej, že proste ak sa zrazu oslabí jeden pilier, tak ten stôl sa nakloní a vlastne z neho tie veci začnú padať a on už nefunguje tak, ako by mal. No a to je strašne dôležité si uvedomiť, že tieto zdroje sily sú veľmi potrebné na to, aby my sme mohli vo svojom živote normálne fungovať a naplňať nejaké ciele, ktoré máme. Oni sú dôležité, aby my sme vo svojom živote mohli ten život naozaj používať tak, ako máme, aby my sme nemuseli bojovať s tým, že v kuse podkladáme knižkami nejakú nevyrovnanú nohu od stola a aj tak nemôžeme mať položený hrnček s čajom, pretože on tam nestojí rovno, hej, a proste sa tam nejak vylieva a všetko nám tam padá z toho stola. Veľmi častým príkladom je, že ľudia extrémne často ignorujú práve tú duchovnú silu. Myslia si, že to stačí, hej, že keď duchovná sila je viera v seba. A áno, stôl, ktorý má 3 nohy, on môže normálne, stabilne stať, ale tá stabilita, ktorá je postavená na tých 4 pomyselných nohách, je oveľa stabilnejšia. Niečo sa stane a my odoberieme jednu silu preč. Odoberieme napríklad fyzické zdravie. Ostane nám rozum, ostane nám viera v seba a viera v nejakú spiritualitu a nadprirodzené nejaké vedenie a duchovné vedenie. Ale ak napríklad my sa oslabíme a zrazu odíde jeden z tých 3 pilierov, tak vlastne ten život už stojí iba na 2 nohách. A ono je to veľmi ťažké udržať stabilitu toho stola, keď má iba 2 piliere. A ja teraz si budete hovoriť, áno, existujú rôzne dizajny stolov, existuje aj stôl, ktorý má 1 nohu, hej, stredovú, alebo ja neviem, také 2 dosky po stranách, hej, to sú tiež akože nohy. Ale toto je celý čas metafora, je to obrazné pomenovanie, preto si predstavujeme stôl, ktorý má 4 nohy. Taká najčastejšia chyba je, že proste naozaj dávame preč zo svojho života ten jeden pilier a to je tá viera v nadprirodzeno alebo v nejaké vedenie zhora. A ak sa takéto veci dejú, potom sa často stáva, že úplne odmietame nejaké príležitosti alebo dary, ktoré v živote dostávame a my ich nevidíme. My proste s nimi vôbec nepočítame, pretože naša predstava potom je taká, že všetky nejaké príležitosti, ktoré v živote máme, že my ich musíme vytvoriť sami, hej? Že oni musia prameniť z našej vlastnej snahy alebo aktivity. Toto samozrejme môže fungovať, ale
bude to fungovať za predpokladu, že budeme v extrémnom napätí, v extrémnom strese a budeme vynakladať extrémne veľké úsilie na to, aby sme niečo dosiahli. No a nikto nechce v živote akože tak existovať, že bude iba drieť a že proste ten život pre ňoho sa mu bude javiť taký extrémne ťažký a nesladký a hrozne nespravodlivý, hej? Pretože on proste nebude vidieť príležitosti, ktoré pre neho nejak ako prichádzajú. Podľa autorky Umelcovej cesty je veľmi dôležité si uvedomiť, že vesmírna sila alebo Boh, že to je niečo, čo obsahuje nekonečno možnosti a nekonečno príležitosti. Ak je niečo nekonečné, tak s najväčšou pravdepodobnosťou to nemá začiatok ani koniec. A proste nikdy to nevzniká, nikdy to nezaniká, je to proste neobsiahnuteľné našim rozumom, pretože aj náš rozum má nejaké limity. Túto vec my sa nepotrebujeme snažiť o to, aby sme nejak pochopili, ako je možné, že sa deje nekonečno. To vôbec akože takúto otázku si nekladieme, ale kladieme si skôr otázku, kedy sa to nekonečno prejavuje v našom živote. Autorka tam uvádza taký príklad, ktorý mne sa veľmi páčil, o človeku, ktorý beží na autobus, aby ho stihol. Keď už uvidí, že ten autobus nejako dorazil do tej zastávky, tak vlastne začne bežať úplne mega rýchlo, hej? A on verí tomu, že ho stihne a naozaj on ho stihne. Ale to by sa nestalo, keby on predpokladal, že žiaden autobus ani nedorazí. Hej, a toto je viera v nekonečné možnosti. My veríme proste, že možnosť alebo príležitosť alebo nejaký dar, že on proste príde. A preto ten náš život môže stať stabilne. Pretože my zrazu na tom jednom pilieri nenesieme tak obrovskú ťažobu a váhu, lebo je tá váha rozložená medzi dva piliere. Tá ťažoba a tá váha tej zodpovednosti rozložená vlastne na 50%. Veríme v svoje schopnosti a veríme ale aj v duchovnú silu. Veľa ľudí, ktorí absolútne neveria v nejaké duchovno, ani v svoje vlastné duchovno, alebo takéto duchovno, ktoré nás presahuje. Títo ľudia, oni tým pádom, že v to neveria, tak oni ani neveria v tie príležitosti, ktoré vďaka tomu duchovnu sa nám môžu dostať do našej životnej cesty. Podľa autorky je taký model života to, čo ona nazýva uctievanie Boha. Že toto je to, kedy my uctievame Boha, keď veríme, že nejaký Boh, a zase nie v náboženskom význame, v žiadnom prípade nie v kresťanskom význame Boh, hej, ale Boh ako nejaký princíp vesmíru, hej. Slovo Boh je iba zastupujúce slovo, taký výraz, pretože my máme veľmi obmedzený jazyk a to asi vo všetkých jazykoch. To není len problém slovenského alebo českého jazyka alebo čo viem čo, angličtiny. Tak preto ja občas musím použiť slovo Boh, aj keď extrémne nesúhlasím s týmto slovom, lebo si myslím, že v kontexte Strednej Európy celkovo vyjadruje toto slovo úplne niečo iné. To, prečo my máme niekedy takú akože depresiu, že nám neprichádzajú do života nejaké také výzvy, ktoré vidíme u ostatných, že oni majú nejaké skvelé príležitosti, ktoré my nemáme, alebo že majú skvelé také životné dary, ktoré my sme nedostali. Hej, tak toto je preto, lebo zase po vzore kresťanstva my sme zvyknutí na to, že Boha vnímame na svoj ľudský obraz. Tým, že si nevieme predstaviť nekonečno, tak si aj toho Boha predstavujeme ako konečnú záležitosť. Tejto predstavy sa proste potrebujeme zbaviť, aby sme dokázali pochopiť, že existuje aj nejaké iné duchovno. Nám sa často v živote môže stať, že veľmi dlho sa nedokážeme dostať k nejakému zdroju, po ktorom túžime. A ten zdroj môže byť z oblasti lásky, peňazí, z oblasti fyzického zdravia, z akejkoľvek inej oblasti života. Je to preto, lebo my si už dopredu dávame také limity, ako tie veci majú vyzerať. Ako má vyzerať zdravie. My máme úplne že predstavu o tom, hej, takú nalinkovanú, úplne presne odmeranú, presne zváženú predstavu. A nie sme ochotní sa tejto našej predstavy vzdať. No a potom, keď nám prichádzajú vlastne do života príležitosti, my ich nevidíme, lebo my sme úplne zameraní na tú našu predstavu.
a nie sme ochotní prijať to, že existuje nekonečno možností. To nie je len tá jedna možnosť, ktorú my sme si vysnívali a na ktorej lipneme a nedokážeme ju vôbec pustiť, hej. Dokonca my chceme mať ešte aj plnú kontrolu nad tým, kde máme hľadať tú vec, ktorú sme si vysnívali, hej, že proste nie sme ochotní pripustiť, že ona by sa mohla ukrývať niekde inde, v nejakej úplne jednoduchej veci alebo v jednoduchej príležitosti, pretože nie sme mentálne bdeli, my ju vôbec tú príležitosť nevidíme, hej. A to môže byť úplne jednoduchá, banálna záležitosť, ktorú len potrebujeme urobiť, aby sme tú vec dosiahli, aby sme sa jej priblížili. My musíme proste nechať život plynúť a byť taký vnímavý na všetky príležitosti. A ak dostaneme nejaký nápad, alebo tá nejaká príležitosť sa nám zjaví a sa nám nejak dostane do cesty, tak vtedy je extrémne dôležité využiť svoju šancu a vziať si tú príležitosť. Hej, že nemáme nad tým rozmýšľať, že Ježiš, no mne sa do toho nechce, to je také divné a strapním sa a čo povedia ostatní a to bude veľmi ťažké a to bude drahé. Niekedy tie dary vraciame preto, lebo si myslíme, že my ešte nie sme dosť akože dobrí na to, aby toto sa nám v živote dialo. My si myslíme, nie, ja to nezvládnem, to by som nikdy akože v živote toto nedala. Ale to je iba naša nejaká domnienka a je to strach. Hej, proste taký vnútorný cenzor nám zasa hovorí o tom, čo všetko by sme nezvládli, ale to, že nám nejaká príležitosť prišla do života, znamená, že my už v tej chvíli, keď zistíme, že tá príležitosť už tu je, my v tej chvíli máme všetky potrebné veci k tomu, aby sme ten dar využili úplne naplno. Ak by sme v tú chvíľu neboli hodní toho využiť potenciál tej veci, my by sme tú vec nevideli. Hej, my by sme si ju proste nevšimli. A tým, že my jej venujeme nejakú pozornosť, to znamená, že sme schopní tú vec vykonať. Veľmi častým problémom je, keď taký voľný tok života a tie príležitosti, ktoré nám prichádzajú do života, sa dokážu úplne že zablokovať alebo stopnúť. A to je vždycky, sa to udeje vtedy, keď sa snažíme vyzerať intelektuálne, keď chceme vyzerať tak, že sme viacej vážení, než si myslíme, hej, a keď chceme byť ohodnotení, keď chceme, a hlavne pozitívne ohodnotení, keď chceme proste nejak sa tvárime, že sme niečo viac ako ostatní ľudia, tak vtedy tieto príležitosti sa zastavia a oni nám nebudú chodiť do života. My ich proste nebudeme vidieť. No a vždy, keď dostaneme nejaký perfektný nápad, tak je dôležité ten nápad začať realizovať. Nepotrebujeme, že by nám to niekto schvaľoval, alebo sa niekoho niečo pýtať, alebo sa s niekým radiť. No a všetky tie riešenia, ktoré my potrebujeme zistiť, ako to teda máme urobiť, aby sme ten nápad zrealizovali, tak oni, všetky tie možnosti sa nám zrazu vyjavia a vyjavia sa vďaka synchronicite. Hej, že proste to je jak taká snehová guľa, na ktorú sa začne nabaľovať viacej a viacej snehu a až vlastne postavíme nejakého snehuliaka. No a proste áno, my keď akože staviame toho snehuliaka, tak na začiatku je iba taká jedna malá snehová miniguľa, ktorú stále proste zväčšujeme a premýšľame, či už je akože dosť symetrická, nie, či tam je dosť toho snehu. No a potom naozaj vlastne splníme ten svoj cieľ, postavíme toho snehuliaka a môžeme ten cieľ potom opustiť, hej? To je, keď sa snehuliak roztopí, my ho už nepotrebujeme, lebo môžeme začať realizovať úplne iné dielo, hej? Ako postavíme iglu napríklad. No a určite v súčasnosti aj teraz máme všetci nejaký taký krok pred sebou, ktorý musíme urobiť. My vieme, že ho máme urobiť, ale proste ešte nejak sme sa neodhodlali. Ale ono to je veľmi dôležité, ten krok naozaj zrealizovať. Lebo ten krok je presne to, čo nás posunie na našej ceste ďalej. My čo z toho máme, že ten krok nevykonáme? Proste stagnujeme, hej? A musíme čakať na ďalšiu príležitosť, aby sme sa mohli o ten jeden krok posunúť. Veď teraz už, keď sa nám naskytla tá príležitosť, tak
už teraz proste vykročme, hej, že to nemá zmysel proste čakať na niečo, že príde ešte lepšia príležitosť. No nepríde, ona príde ešte ťažšia príležitosť. S tým časom sa to tak nejak ako zhoršuje, hej, že tie príležitosti sú potom menej a menej jasné, hej, lebo my ich proste čoraz menej vidíme a úplne sa stráca taká senzitivita naša na tieto príležitosti. Tým, jak my nerastieme z tej sily, že sme mali nejaký sen a zrazu sa nám začalo dariť, lebo sme opúšťali komfortnú zónu a nemali sme strach, no a z toho rastlo naše sebavedomie. Tak ak k tomuto nedochádza dlhodobo, tak potom sa môžeme cítiť dlhodobo oslabení a môžeme mať dlhodobo pocit, že stagnujeme. Inak je to strašne oslobodzujúce si zrazu uvedomiť, že ten vesmír je naozaj nekonečný a že my nepotrebujeme mať nejakú úzkosť, hej? Lebo úzkosť, keď máme úzkosť, tak to je strach z budúcnosti, hej? Že keď máme depresiu, tak to je zase také nevyrovnanie sa s minulosťou. No ale tá úzkosť, ten strach z budúcnosti, z toho, že čo bude, ako to bude, hej, my sa cítime taký zahnaný do kúta a no, sa hovorí, že akože je nám úzko, to je slovo úzkosť. Vtedy vlastne sa toto odstraňuje, my už nemáme pocit nejakého strachu z budúcnosti, naozaj neprežívame úzkosť. Mne sa zdá, že to je extrémne skvelé neprežívať v živote úzkosť, nepociťovať úzkosť, hej, že veríme, že proste vždycky nejak bolo, nejak bude a že to bude v náš prospech, pretože my máme nejaké schopnosti, zrazu vesmírna sila nám pomáha a že všetko nakoniec akože dopadne fajn. Tak toto je oveľa lepšie, ako sa stresovať a predstavovať si katastrofické scenáre a myslieť si, že my sme v živote nejaký znevýhodnení. Ak budeme veriť teda v ten pozitívny scenár a v to, že vlastne veci dopadnú v náš prospech a zároveň budeme vyvíjať aktivitu k tomu, aby sa to tak aj naozaj naplnilo a stalo, vlastne zistíme, že ten náš život je oveľa ľahší. Hej, že my vlastne to nič nerobenie alebo nejakú prokrastináciu sme zaplnili nejakou duchaplnou aktivitou, ktorá vedie k tomu, aby sme si splnili nejaký životný sen. Alebo aby sme sa niekam duchovne, mentálne posunuli. Zrazu sa nám nejaké také šialené nápady budú zdať úplne v pohode, že sú, hej, že veď akože vyskúšam, uvidím, veď ak sa mi to nepodarí, tak vlastne to není moja cesta. Ak sa mi to podarí, tak super, príde ďalší nápad a ten sa mi tiež podarí a tiež to bude super. K tomu, aby sme dospeli k takej ľahkosti bytia, tak je veľmi dôležité urobiť si také cvičenie. Ja keď som ho skúšala toto cvičenie vykonať, tak proste som premýšľala asi 2 týždne o tom, hej, že ako to mám urobiť, alebo čo mám odpovedať. Dôležité je odpovedať na otázku, kto som. Hej, akože nie ja, hej, ale každý si máte odpovedať na otázku, kým vy ste, kto ste v tomto živote, hej? Kto ste? Treba sa úplne zbaviť takých tých predstav, ktoré nám dala do života naša rodina, hej, alebo naša spoločnosť, v ktorej sme vyrastali. Prípadne, ak sme súčasťou nejakého náboženstva, tak treba si dať z hlavy preč úplne všetky presvedčenia, ktoré nám dalo do života a do hlavy toto náboženstvo. V niektorých teda literatúrách sa práve táto zložka vedomia nazýva superego. Superego je taká vec, ktorá kontroluje všetky naše túžby, alebo ktorá je schopná kontrolovať našu dušu. Hej? A to sú presne všetky tie naučené vzorce, normy, všetky hodnoty, ktoré sme si vybudovali v hlave. Ak sa toho celého zbavíme, tak teraz by sme mali odpovedať na otázku, kto sme. Nemôžeme použiť v žiadnom prípade odpoveď, že sme naše meno, priezvisko, že sme nejaký vek. Nemôžeme povedať, že sme nejaké povolanie, hej, lebo aj toto nám nejak k nám prišlo. Nemôžeme povedať, že sme príslušníkmi nejakého národa alebo štátu, lebo to je tiež iba konštrukt spoločnosti. Tak a teraz je extrémne dôležité sa zamyslieť a povedať si bez týchto takých nánosov kultúry, kto sme, hej, kto som. No a keď si toto zodpoviete, tak veľmi zaujímavé je povedať si, kým sme teda boli, s čím sme sa identifikovali, hej,
kto som vlastne ja ako človek bola napríklad pred rokom alebo pred pár minútami, kým som si neuvedomila, že mám dať úplne preč súdy, ktoré pochádzajú zo superega. Ak už viem teda, kto som a viem aj odpovedať na otázku, kým som bola, tak od toho je už len úplne malinký krok k tomu, aby som dokázala odpovedať na otázku, kým teda sa chcem stať, kým akože budem za 3 hodiny, kým budem za, neviem, za rok, za 10 rokov. A je to nesmierne zaujímavé cvičenie, ak sa nad ním naozaj zamyslíte a si zodpovedáte. A zase nemusíte sa cenzurovať, či ste odpovedali super správne, proste správna je taká odpoveď, ktorú v tej chvíli cítite, že je správna. Po tomto cvičení sa neskôr môže stať to, že my zo svojho života ako keby sa dokážeme vzdať nejakého modlárstva. Hej, modla je nejaký symbol alebo niečo, čo uctievame. No a mohlo sa stať, že vo svojej minulosti sme uctievali naučenú predstavu o sebe. Že my sme si mysleli a identifikovali sme sa s tým, hej, že sme niekým boli vo svojom živote a mysleli sme si, že toto je naše pravé ja. Hej, ale vlastne to bol iba naučený obraz o nás samých, ktorý sme prijali od tej spoločnosti. To vlastne s nami, s našou podstatou a s nejakou takou našou duchovnou esenciou to nemá absolútne nič spoločné. Ak my sa zdáme toho modlárstva, to môže byť aj nejaká taká rola, ktorú v živote hrajeme, hej? Že žena sa napríklad môže stotožniť s tým, že jej hlavným životným poslaním je byť matkou, alebo neviem, partnerkou niekoho. Môže sa s tým stotožniť, ale potom vlastne odpoveď na otázku, kto som, ak zrazu ten zdroj alebo tá modla, na ktorej lípnem ako matka alebo ako partnerka niekoho, ak on mi zo života odíde, tak vlastne ja strácam nejaký zmysel života, hej? A tam už vlastne vidíme, že potom odpoveď na túto otázku, kto som, bola nesprávna. Je to len jedna z rolí. No a to je akože fajn, že takéto roly existujú. Určite akože toto není žiadna kritika ľudí, čo, neviem, sa rozhodli si založiť rodinu, hej, že to je akože super, že ľudia majú rodiny. Aj si myslím, že to pre dieťa není nič lepšie ako to, že môže vyrastať, neviem, spoločnosti šťastných rodičov. Len aby to nebolo zle pochopené, hej, že som použila taký príklad. No, ale to už ako zachádzam niekam inám. Tu by som chcela rozprávať o tom, že umelec musí mať v živote takú, ako keby, musí mať taký čas, ktorý v živote on tráví sám so sebou a kedy nehraje žiadnu rolu, kedy sa nemusí o nikoho starať, kedy proste naozaj má čas, ktorý je vyhradený iba jemu, kedy naozaj si dopraje samotu. A myslím tým tvorivú samotu, nie samotu v zmysle, že prokrastinuje, alebo že samotu v znamení toho, že neviem, nadmerne pozerá filmy alebo seriály, alebo scrolluje na mobile bez ducha prítomného prvku, tak to nie je úplne ten druh samoty, o ktorom hovorím. Ak ste súčasťou nejakého spoločenského systému, do ktorého dobrovoľne patríte, napríklad to je rodina, tak vlastne tam vydávate strašne veľa energie a potom vám tá energia nemusí už vystačiť na umeleckú aktivitu. Ak sa toto stane, tak potom ten umelec môže zažívať pocity frustrácie, že nenaplňuje svoje životné poslanie alebo jedno zo svojich životných poslaní, čo je teda umelecká činnosť. On za normálnych okolností by z tej umeleckej činnosti normálne čerpal energiu, ale tým, že táto umelecká činnosť je mu odopretá alebo si ju sám odopiera, tak sa môže stať, že u ňoho dochádza k poklesu energie, že on vlastne je taký frustrovaný, môže byť až normálne, že agresívny alebo vyložene nešťastný. Niekedy sa stane, že človek sa začne sám pred sebou obhajovať, že prečo vlastne netvorí a on si povie, že no tak ja sa teraz tu starám o dieťa a nemám teraz čas na tvorbu. A áno, to môže byť naozaj takto, akože to dieťa si vyžaduje extrémne veľa času, hej. A hovorím tieto príklady napríklad o modeli rodiny, kedy sa zablokovaný umelec stará už o dieťa, ale ešte vlastne sa
nemohol venovať svojmu umeniu, hej. To je iba príklad, tu nikoho zase nekritizujem, nikoho sa nechcem dotknúť, hej, v žiadnom prípade nie, každý vie, jak to má sám so sebou. No, ale ak sa teda ten umelec musí starať o to dieťa, pretože to dieťa si vyžaduje strašne veľa pozornosti, strašne veľa energie a aktivity. A ten človek sa dobrovoľne rozhodne, že teraz je najdôležitejšie sa venovať tomu dieťaťu, tak je to super, hej? A vlastne nikde nie je napísané, že on vlastne v budúcnosti, keď to dieťa trochu vyrastie a bude trochu samostatnejšie, že si nenájde pre seba ten čas, hej? Proste mu zase prídu do života príležitosti, pretože vesmír je nekonečný a má nekonečnú hojnosť týchto príležitostí a darov a jemu zase sa môže obnoviť ten tvorivý potenciál. Ale je veľmi nebezpečné, ak ten umelec si začne myslieť, že tak neurobím to teraz, urobím to neskôr, hej, a veď to má čas, veď to počká, veď sa budem realizovať. Lenže tiež treba mať na pamäti aj to, že takýto človek, on nikdy nebude šťastný. A život má nejaké limity a život je konečný, hej, to není nekonečno. No a môže sa stať, že on, ten umelec, to v tom svojom živote už nestihne, že proste nestihne naplniť svoje životné poslanie, byť umelcom alebo stvoriť dielo. Niekedy sa ľudia vyhýbajú zodpovednosti za to, že by mali začať tvoriť a je to preto, lebo tvorba je v nejakej svojej časti namáhavou činnosťou, pretože v tvorbe nutne človek ukazuje svoje zraniteľné miesta a on nutne opúšťa komfortnú zónu. To není možné, aby človek pri tvorbe sa cítil iba úplne jak chodiace šťastie na obláčiku, hej, že takto tvorba nevyzerá. No a keďže tá tvorba je aj o neúspechu, tak niektorí zablokovaní umelci sa radšej skrývajú, hej, a prokrastinujú s priateľmi, prokrastinujú pri Netflixe a prokrastinujú rôznymi možnými ďalšími aktivitami a nie sú ochotní sa vystaviť tomu neúspechu alebo tomu, že by mali zdolať niečo, čo by bolo ťažké, pretože si myslia, že oni toho nie sú hodní a že by to v živote nezvládli. No a pri takomto živote veľmi často dochádza k tomu, že my vlastne sme spadli do takej predstavy o tom, že žijeme vlastne cnostný život, že sme sa obetovali pre spoločnosť, že sme sa obetovali pre rodinu, že to je vlastne krásne, že sme to urobili a že to je šľachetné. Ale to je taká pasca. Autorka na to veľmi upozorňuje, že sa tomu treba vyhýbať, pretože to je taká falošná cnosť alebo falošné dobráctvo. To je vždycky len o tom, že chceme byť v očiach spoločnosti aj v našich vlastných očiach niekým lepším, šľachetnejším a tak budeme vyzerať, že vlastne veď sme sa celý život obetovali pre rodinu. Odmietame byť zodpovední sami pred sebou a podstúpiť tú extrémne ťažkú cestu, ktorú ale cítime, že sa na ňu máme vydať. A to je tá cesta toho umenia. A zase nehovorím, že to je každého prípad, hej, kto žije v nejakom rodinnom uskupení. Opäť je to len príklad, ktorý som použila. Musíme si uvedomiť, že my vo chvíli, keď hovoríme áno týmto takým povinnostiam alebo tej spoločnosti, do ktorej patríme, hej, keď nám niekto povie, že hej, poď teraz na party a ja viem, že ja chcem teraz ale maľovať, tak ak my povieme áno a necítime to áno, že toto je to, čo chceme robiť, tak vlastne vždycky hovoríme nie sebe. I jak som už hovorila v jednom z tých predchádzajúcich videí, je úplne najdôležitejšie naučiť sa byť sebecký a vedieť, čo slovo sebecký znamená. Nie v zmysle sebecký, tak ako to máme zaužívané a naučené, že toto slovo je niečo negatívne, že je to niečo, čo hovorí o tom, ako zle sa chováme voči ostatným ľuďom, alebo že sme neohľaduplní a podobné veci. Ale treba si uvedomiť, že slovo sebecký má predovšetkým význam sebavedomí si vlastnej hodnoty a hodnoty času, ktorý máme sami za seba. V knihe sa uvádza aj taký príklad, kedy jeden človek mal lístky do divadla, ale do toho mu zavolal jeho kamarát, že potrebuje
pomôcť so sťahovaním, hej, že si to proste nejak nezariadil, že to ako logisticky nezvládol a teraz potrebuje, aby mu ten jeho kamarát, ktorý ale pôvodne chcel ísť do divadla, pomáhal sťahovať jeho byt. Ten človek, pretože spadol do tej pasce toho, že si myslí, že ja budem ale dobrý, keď vlastne pomôžem niekomu a ja nechcem byť sebecký a ja chcem byť prospešný pre spoločnosť a chcem, aby ma ľudia mali radi a chcem, aby som sám pred sebou bol niekým, kto pomáha ostatným, tak ten človek tie listky do divadla nechá tak a ide vykonať toto sťahovanie. Čiže povedal nie sebe, ale povedal áno tomu svojmu kamarátovi, ktorý ale to sťahovanie si mohol naplánovať a vyriešiť aj nejako inak. Takýto človek vlastne nie je vôbec šľachetný. Prečo by mali byť potreby ostatných ľudí dôležitejšie ako naše vlastné potreby? No a takýto človek vlastne nechápe kvôli svojej nízkej sebahodnote a nízkemu seba uvedomeniu sa, že jeho potreby sú rovnako dôležité ako potreby toho kamaráta, ktorý potrebuje pomôcť so sťahovaním. Lenže niektorí ľudia takí naozaj sú, že oni radšej sa budú starať o ostatných, ako keby mali prijať zodpovednosť za svoj vlastný život a začať konať seba uvedomelo. A inak toto je úplne, že ja si myslím, že toto je presne môj prípad, hej, že ja som pracovala ako učiteľka na strednej umeleckej škole, ale predtým aj na základnej škole a ja som si myslela mylne teda, že asi je dôležitejšie, aby ja som naplňala nejaké životné ciele a pomáhala plniť životné ciele ostatným ľuďom a že je to šľachetné, že ja sa venujem deťom a že je to vlastne také krásne odo mňa, že ja pomáham spoločnosti. Keď chodíte do práce, tak vy ste už potom absolútne vyčerpaní z tej práce a nemáte vôbec chuť a čas a nemáte energiu na to, aby ste ešte vykonávali nejakú činnosť, ktorá vás ale bytostne teší a naplňa. Pre mňa bolo absolútne zásadné, keď som si toto uvedomila, že keď som odišla z tej práce, tak zrazu zo mňa opadlo strašne obrovské bremeno toho, že ja by som mala preberať zodpovednosť za život ostatných ľudí. Hej, v mojom prípade to boli tie deti alebo študenti. Z 5. kapitoly je toto pre dnešok všetko. V ďalšej kapitole sa budeme rozprávať o tom, čo to je prepich, alebo čo to je hojnosť a aké to je, keď vám zrazu naozaj začnú do života prichádzať finančné prostriedky, ktoré sú spojené s vašou tvorivosťou alebo v tomto prípade s umeleckou činnosťou. Ďakujem, že ste sledovali toto video a o týždeň vyjde ďalšie, takže sa môžete tešiť. Ak sa vám video páčilo, už tradične vás prosím o to, aby ste ho podporili svojim odberom. Prípadne môžete toto video zdieľať so svojimi kamarátmi alebo známymi. Môžete mi dať like, môžete ma sledovať na Instagrame a môžete mi posielať komentáre, ak máte takúto potrebu. A ďakujem aj za všetky komentáre, ktoré naozaj mi píšete hlavne súkromne, pretože sa týkajú niečoho, čo napríklad nechcete zverejňovať v oficiálnych komentároch pod videom, čo chápem, rešpektujem a poteší ma akýkoľvek komentár alebo reakcia na toto video. Nezabudnite si pozrieť aj ostatné časti. Ja vám ďakujem za vašu podporu a uvidíme sa o týždeň. Ahojte.